Wow, to je super, brášku, že si vyhrál ten konkurs. Jdeme RAF, v novom filme Dušana Trapoša. Hen tam je aj Pali Kurva Kabela, ten tu hrá? No hrá, snaží sa. Kokos, jaké parádne veci, to čo je? To sú najväčšie parády ze Sero TVčky. Hen tam máš živý žid, to je na kameru. A dneska sa bude točiť barová bitka, takže tu má kamera, mám taký postroj, že smedný Ken, aby sa mu netrásla kamera. A hen ten studicu, čo tam má to chlpaté, to čo je? Kladu som ešte furt neprišiel. Dneska to tu bude drsné, preto je tu toľko komparzu. Dvaja. Akože oni budú v každom zábere sa sice byť, jeden bude v každom zlý a druhý v dobrý, hej, aby ti akože neušlo, že kto je kto. Bydlovský do maskérny. Masker na filmových výst, víš. Akcia. Čo sa tu zajebávaš do piče? Stop, stop, stop. Čo je, čo sa stalo? Petrik, takto mladí nerozprávajú. Však som sa do toho vcítil, to je barová bitka, ty si bol niekedy v bare? Keď sa ti kúkam na lica, tak iba v reštaurácii si bol asi. Povedz do kelu. Do čoho? Do kelu. To čo je kelu? Proste povedz to do kelu. No dobre, no. Akcia! Čo sa tu zajebávaš? Sorry, tak kto to vážne som nechcel, že by to išlo samo, no von. No, tak ešte raz, môžeme ísť ešte raz teda? Tak poď posledný, ináč to vymením. Akcia! A čo tu robíš do kelu, ty kokot? No, oddychujem. Ježiš Maria, strich! A čo? A prečo sa mám nechať otlkať do dne? Za to, že som cigán? Za to, že si kaskadér. Hen tam je herec a ty sa máš nechať zbiť. To ja som jeho kaskadér. To ja som jeho kaskadér. No dobre, však ty sa tu nerozčuluj. To čo už je, keď cigán musí robiť kaskadéra krovákovi z Afriky? To už sa rovno môže nadabovať kráma. No dobre, Toninko, ideme. Nemôžem teraz. Konečne mi technický pokrok umožnil natočiť fontánu tak, ako som vždy chcel. Pozri, fontána meteoritov. Do kelu, to je krásne. Brachu, plíšový cigán, s tým nemôžeš nič pokaziť. Klikaj tu do e-shopu a kupuj.